Takže ideme zažiť cestu na Hričovský hrad. Vidíme, že je to divočina. Pozrieme si, akým spôsobom sa dopravuje vlastne materiál. Jožko, no to čo povieš na túto sezónu? Šialená sezóna. Šialená sezóna, Ako prvé sme ručne prekopávali túto cestu na prepravu stavebného materiálu v dĺžke vyše 80 metrov. Ty brde, 80 metrov, veď tam muselo byť, tak povediac, na vraždu, nie? Takáto robota. Šialené, robili to asi 4 ľudia. Robili sme to niekoľko mesiacov. Cesta, kde boli samé korene a kamene. No ty koči. Ale bez tejto cesty by sme nemohli spustiť tohtoročnú sezónu na hrade. No veď vidím, že by to tu bolo úplne šialené vlastne. Nosiť to ešte desika tam od lesa. No veci. To by asi bolo nemožné. Toto je vlastne tá cesta. Takže pozeráme sa v podstate na jeden z najneprístupnejších hradov na Slovensku. Myslím si, že aj kolegovia z východu od Hanigoviec nám dajú za pravdu, že takto šialený prístup, ako je vlastne na samotný Hričov, už dlho nikto veru, že nevidel. V podstate sa snažíme dostať do základne, ktorú sme si už natočili predtým. Veľmi ťažko. No, sme tu. Takže Jožko, gratulujem. Ďakujem. Som teda rád, že túto sezónu ste zvládli, ako ste zvládli. Ahoj. Jasné, ahoj.